My sme presvedčení o tom, že 35-krát, tak ako teraz v skúšobnej prevádzke, sa to dá robiť za štvrtinovú cenu. Len zlodeji v Smere si povedia, že potrebujú aj na, s prepáčením, posratej kompe ukradnúť 50 miliónov. A toto ste celí vy. Toto je váš sociálny štát. Ukradnúť na jednej posratej kompe 50 miliónov eur. Toto si myslíte, že vám budú donekonečna vaši voliči žrať? Si myslíte, že jedia seno 50 miliónov eur na jednej kompe a učiteľom poviete, že nemáte pre nich 60 miliónov? No nie sú, viete čo, možno po voľbách, možno bude niečo, príďte, veď vidíte, rozdali by sme sa pre ľudí. Sociálny balíček tam, sociálny tam. Na jednej posratej kompe 50 miliónov eur. Pán poslanec, skúste akože úplne normálne vystúpať, dobre? Normálne vystupujem, adekvátne vašim zlodejinám. Ste zlodeji. Zlodeji vládnu Slovensku, ste mafia. Ste organizovaný zločin. Podľa trestného zákona organizovaná zločinecká skupina musí spĺňať 3 parametre. Musí mať viacej členov. Je vás dosť. Musí existovať dlhšie obdobie. Existujete dostatočne dlho. A jej činnosť je zameraná na legalizáciu príjmov z trestnej činnosti. Čo robíte vy? Iba legalizujete vaše zlodejiny. A ešte sa nehambíte tu povedať argumenty, veď som tam poslal kontrolu a kontrola povedala, že je všetko v súlade s zákonom. Jasné, pošlete si kontrolu do inštitúcií, do ktorých predtým ste si dosadili svojich vlastných ľudí. A sa nehambíte za to skrývať. Za rozhodnutia vašich vazalov, ktorých tam dosadíte, že si tam vyberiete z klobúka tetu, dáte na úrad pre verejné obstarávanie, že sa tu dohodnete s Frešom na biznise, že ho asi nebudete kontrolovať už najbližších koľko, neviem, rokov bude šéfovať v bratislavskej Vúcke a tvárite sa, že to je nezávislá kontrola. Čo je na tom nezávislé? Vy stvorili ste tu dokonalý systém, kde Pikolík dojde, predloží pozmeňovák, aby ste potom mohli kradnúť. Nadstavujete si zákony, meníte parametre tak, aby ste mohli kradnúť. Následne si v prvom rade dosadíte šéfa polície, šéfa prokuratúry, šéfa úradu pre verejné obstarávanie, šéfa SIS-ky, šéfa špeciálnej prokuratúry, šéfa Najvyššieho kontrolného úradu. A nás tu budete opíjať rožkom, že ste to dali niekomu nezávislému skontrolovať? Ste dokonalá mafia. Všetky parametre spĺňate. Aj sicílska mafia chodila v oblekoch a tvárila sa, že sú tí najslušnejší zo slušných. A vadilo im, keď niekto na nich zvyšil hlas. Snažili sa tých ľudí likvidovať fyzicky, vy to robíte inak. A myslíte si, že takto ovládnete aj po budúcich voľbách štát. A ja urobím všetko preto, a verím, že aj v opozícii všetci, že sa tu nenájde zradca, ktorý bude schopný asistovať zlodejom. Lebo vy to máte hlboko v sebe. To je vaše DNA. Kradnúť a vyciciavať. Ľuďom zobrať 100 eur a vrátiť im euro a ešte potom pritom očakávať od nich, ako vám budú za to vďační. Áno, Robert Fico sa správa ako zlodej, ktorý v noci príde, vykradne vám potichu špajzu, ráno vám bez hanby zaklope, donesie vám jahodový lekvár a ešte očakáva, že mu za to zaďakujete. Toto je Robert Fico, toto je vládna strana Smer a toto ste všetci vy, ktorí tomuto pritakávate. Sa môžete hanbiť za tie vaše argumenty, za tie vaše petolizacké faktické poznámky. Pán minister, super vystúpenie, pán minister, to boli argumenty, pán minister, to bolo veľa faktov, ďakujem ti veľmi pekne. Že sa nehambíte, že to tu ešte čítate. Že vám to pošlu do mailu, že ste nie schopní povedať aspoň 3 vety súvisle z vlastnej hlavy. Vy ste nechali človečenstvo pred bránami parlamentu. Vy ste iba telesné schránky, bez svedomia, bez všetkého. Bez štítky úcty, skutočnej úcty k tým ľuďom, ktorí platia dane, aby vy ste to mohli kradnúť. Niektorí z vás ste tu iba preto držíte hubu a robíte kroky, ktoré vám povedia a čítate z monitora to, čo vám napíšu, len aby ma dali na 102. miesto na kandidátke. Len aby som teda dobre mal, tuto mi cinko na účet 3 000 eur mesačne. Tak hlboko klesla vaša človečenskosť. Ste iba telesné schránky, prepáčte, ja vás za ľudí nepovažujem. Lebo človek sa od opice líši tým, že má svedomie. A vy to svedomie nemáte. Prepáčte, pre mňa ste cvičené opičky. Cvičené opičky, ktorým napíšu do počítača, toto prečítaj. Prečítam, lebo možno nebudem 102 na kandidátke, ale budem 101. A možno sa na mňa usmeje šťastie a budem tu znova. Niektorí ste tu iba preto, aby ste si po budúcich voľbách mohli dosadiť cestranicu na daňový úrad za riaditeľku, lebo to bude váš okres, lebo vy ste tam okresným šéfom.
Čo je na tom, že tá sestranica je učiteľka v materskej škôlke? Nevadí. Hlavne, že bude mať fleka. Niektorí ste tu preto, aby ste sa na týchto zlodejinách priamo podielali. A tichučko šúchate s nožičkami. Ste zvrátené monštrum. Ste organizovaný zločin. Ste mafia, ktorá dokonale 26 rokov po revolúcii ovládla tento štát. Vy nemáte absolútne morálne právo, aby ste tu niekoho moralizovali, aby ste tu niekoho poučali. Nerobíte nič iné, iba to, čo vám prikážu. Nemáte svedomie. Absolútne nepoznáte ústavu. A tam máte ako základnú povinnosť napísanú, že sa máte vždy správať v súlade so svojím svedomím a presvedčením. Lenže vy ste ho nechali tam, pred bránami parlamentu, lebo inak by ste sa sem nedostali. Lebo sem sa dostanú iba tí z vás, ktorí budú dostatočne hlboko strčení v jednej časti tela pánovi predsedovi.